Vítajte pri našej dnešnej analýze. Ideme sa bližšie pozrieť na jednu rastlinu, ktorú asi všetci poznáme, skorocel kopiovitý. Plantago lanceolata. Áno, ten rastie skoro všade. Presne. A my sa zameriame na to, čo hovoria zdroje o jeho využití, hlavne teda vo forme tinktúr a tekutých extraktov. Budeme vychádzať z hodnotiacich správ a nejakých štúdií. Je to tá známa bylina listy v prízemnej ružici a zaujímavé je aj to meno Plantago, vraj z latinského slova pre chodidlo, kvôli tým listom na zemi. Áno, to sedí. A skorocel má naozaj dlhú históriu používania. Rôzne kultúry, tradičná medicína. A stále je zaujímavý aj pre moderný výskum, však? Určite. Napríklad prebieha štúdia v Baskicku, kde skúmajú jeho potenciál pri bežnom prechladnutí. Vieš, respiračné infekcie tie sú stále veľký problém. Jasné. Poďme teda na to, čo je oficiálne uznané. Čo na skorocel hovorí Európska lieková agentúra, EMA? No EMA uznáva tradičné použitie listu skorocelokopiovitého, a to hlavne v dvoch oblastiach. V akých? Takže poprvé, pri vnútornom užívaní ako tradičný rastlinný liek na zmiernenie kašla, toho, čo je spojený s prechladnutím. Klasika pri prechladnutí teda. A tá druhá? A po druhé, buď vnútorne alebo aj na kloktanie, povedzme ako tzv. Demulcens. Demulcens. To je tá látka, čo robí ochranný povlak? Presne tak. Používa sa pri podráždení úst alebo hltana a takisto pri suchom kašli, ktorý s tým súvisí. Dobre, ale je dôležité povedať, že EMA to radí medzi tradičné rastlinné lieky, však? Áno, to je podstatné. Znamená to, že účinnosť sa opiera hlavne o dlhodobé používanie, o tú tradíciu. Nie sú tam možno tie rozsiahle klinické štúdie ako pri liekoch s tzv. Dobre zavedeným použitím. Rozumiem. A čo presne v tom skoroceli tie účinky spôsobuje? Sú tam nejaké kľúčové látky? Určite áno, veľmi dôležité sú slizy. Tie tvoria práve ten ochranný film na slizniciach. Je ich tam asi 2 až 6,5%. Aha. Potom sú tam ďalšie zaujímavé skupiny látok, ako iridoidné glykozídy, napríklad aukubín, katašpol. Tým sa pripisujú protizápalové vlastnosti. Protizápalové, dobre. A ešte fenyletanoidové glykozídy, napríklad akteozid, známy aj ako verbaskozid, tie sú zase známe ako antioxidanty a tiež protizápalové. Čiže taká kombinácia. Presne. Slizy chránia a ďalšie látky pôsobia proti zápalu, plus sú tam aj flavonoidy, taníny, je to komplex. Takže to vysvetľuje to tradičné použitie pri kašli a podráždení. A čo nejaký konkrétnejší výskum? Potvrdzujú to aj nejaké štúdie? No existuje napríklad jedna postmarketingová štúdia. Robili ju so sirupom, ktorý obsahoval tekutý extrakt zo skorocelu. A aké boli výsledky? Sledovali skoro 600 pacientov, aj detí, s akútnymi rešpiračnými problémami a väčšina z nich hlásila, že sa im zmiernil kašel, aj jeho frekvencia a celkovo sa cítili lepšie. To znie dobre. Potom sú tu laboratórne štúdie, ktoré naznačujú, že extrakty môžu pôsobiť aj proti niektorým baktériám, napríklad Staphylococcus aureus alebo E. coli. Ale tam tie výsledky závisia od typu extraktu. A tá štúdia z Baskicka, čo si spomínala? Tá ešte len prebieha. Tam porovnávajú skorocel s prôsiemkou a paracetamolom pri prechladnutí. Na výsledky si ešte počkáme. Jasné. A keď hovoríme o extraktoch, tinktúrach, ako sa to vlastne vyrába? Spomína sa často macerácia. Áno, macerácia, často zastudená, je bežná metóda. Listy sa jednoducho lúhujú v rozpúštadle. Čo je väčšinou alkohol, nie? Zvyčajne zmes vody a etanolov. EMA spomína napríklad extrakty pripravené s 25% alebo aj 60% etanolom. Ten pomer závisí od toho, čo presne chceme extrahovať. Cieľom je dostať von čo najviac tých účinných látok. A dávkovanie? To asi nebude jednotné. Určite nie. Vždy to závisí od konkrétneho prípravku. Či je to sirup, tekutý extrakt, aká je koncentrácia. Máš nejaký príklad? EMA uvádza napríklad sirup s extraktom 1,1 v 25% etanole. Tam dospelí brali asi 1,8 gram extraktu 3-krát denne, deti menej podľa veku. Alebo iný sirup tam dospelí brali 15 ml 3 až 4 krát denne. Čiže kľúčové je vždy pozrieť návod. Absolútne. Vždy čítať príbalový leták alebo etiketu konkrétneho produktu. A sú tam aj nejaké riziká? Na čo si dať pozor?
No, hlavne alergia. Ak je niekto alergický na skorocel alebo všeobecne na peľ rastlín z čelade Plantaginacea, tak by ho nemal užívať. A môže byť aj skrížená alergia? Áno, spomína sa možná skrížená reakcia s peľom tráv, brezy alebo jelše. Na to pozor. A tehotenstvo, dojčenie? Tam chýbajú údaje, takže sa použitie zvyčajne neodporúča. Z opatrnosti. Deti. Pri deťoch treba pozerať konkrétny produkt. Niektoré sú určené už od 2 či 3 rokov, iné nie sú pre malé deti vhodné. A samozrejme, ak extrakt obsahuje alkohol, treba na to myslieť pri určitých skupinách ľudí. A kedy už nestačí len skorocel a treba ísť k lekárovi? Určite ak kašel alebo iné príznaky trvajú dlhšie ako týždeň, alebo ak sa objaví dýchavičnosť, horúčka, prípadne hnísavý hlien. Vtedy už treba lekárskú pomoc. A čo interakcie s inými liekmi alebo toxicita? Interakcie zatiaľ neboli hlásené žiadne významné. A čo sa týka toxicity, základné štúdie na zvieratách neukázali problémy pri bežných dávkach. Ale treba povedať, že komplexné testy, napríklad na genotoxicitu alebo karcinogenitu, neboli robené. Dobre, tak si to zhrňme. Skorocel kopiovitý, hlavne vo forme extraktov a tinktúr, má naozaj dlhú tradíciu. Používa sa hlavne pri kašli, podráždení dýchacích ciest. Áno. Tie účinky sú čiastočne vysvetlené jeho obsahovými látkami, slizy, protizápalové zložky a podporené aj nejakými štúdiami. Ale stále zostáva v tej kategórii tradičného použitia. Presne tak. A možno práve toto otvára takú zaujímavú otázku na zamyslenie aj pre našich poslucháčov. Kde vlastne leží tá správna rovnováha medzi tým, že rešpektujeme stáročiami overené tradičné poznatky o bylinách, ako je skorocel, a tou modernou požiadavkou na dôkladné vedecké overenie ich účinnosti a bezpečnosti? Čo myslíte?